to vážne, tam sú napísané, že zvady. Rozumieš, toto nie je možné, že v rodine jednej kresťanskej v pohode sa budú hádať 3 dni v kuse. Tí, čo robia také veci, nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Amen. Takže, kresťania, ktorí sa znovu zrodili, prijali Pána, naplnili sa Svätým Duchom, modlia sa v jazykoch, čítajú si Bibliu, chodia do zboru, snažia sa evangelizovať, snažia sa robiť všetky dobré veci a pritom žijú životný štýl zvady, hádok, nepokojov. O takýchto, ktorí nadbehli na takýto životný štýl a nečinia z toho radikálne pokánie, platí jedna vec. O takýchto ľuďoch hovorí Svätý Duch, že nebudú dedičmi kráľovstva nebeského, že nevôjdu, že po ich smrti nezačne stúpať ich duch smerom do neba, ale začne zostupovať smerom dole a niet návratu. Neustále si toto musíme pripomenúť a preto aj dnes to pripomínam, lebo ja chcem, keď kážem Božie slovo, aby porastla viera ľudí. Ale ja tiež chcem, keď kážem Božie slovo, aby porastla bázeň Božia v našich životoch. Preto kážem dnešné posolstvo. Takže, pripomeňme si túto jednu vec. Že, čo hovorí list Galackým? Poďme, prečítajme a pamätajme na to, že to hovorí komu? Veriacim kresťanom. Toto, čo prečítame, nie je pohanom píše, neveriacim, bezbožným ľuďom, teda hovorí to bezbožným, ale kresťanom. To je tak strašné počuť, že bezbožný kresťan. Od 19. verša v 5. kapitole. Týmto vždy sa povzbuď, nech Božia bázeň porastie v tvojom živote. A zjavné sú skutky tela ako? Cudzoložstvo. Poďme dočítať nahlas. Cudzoložstvo, keď máš iný preklad, čítaj z môjho prekladu. Smilstvo, nečistota, zmyselnosť, modloslužba, čarodejníctvo, nepriateľstva, povedz nepriateľstva, vidíš, to je také isté ako modloslužba alebo ako cudzoložstvo, nepriateľstva. Svár, nenávisť, hnevy, zvady, rozbroje. Vidíš, ako Svätý Duch naťahuje? Mohol napísať zvady, hej? Alebo nepriateľstva. A tam by to všetko bolo zahrnuté. Ale vidíš, naťahuje to, aby trošku sme sa zapotili pri tom a trošku si uvedomili, že o čomu ide. Takže ešte raz, hnevy, zvady, rozbroje, roztržky, závisti, vraždy, opilstva, hodovania a všetko ostatné podobné. O týchto vám vopred hovorím, ako som už aj skôr povedal, čiže opakuje to, aby to bolo jasné, že tí, čo robia také veci, nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Amen.